podstate vítam a pozývam vás do fašangového sprievodu. Fašanky to je veľký. Pomaly. Požehnávam tento dom, aby nikdy nehorol v noc, aby ste mali hojnosť po celý rok, rodinné zmiernivosť, aby ste boli veselí, jak v nebi anjeli. Požehná vás, Pán Boh milý, dávam zdravia, šťastia, sily. My si chceme památku fašankov zachovať a trochu si vás za fašankov. Keď sme boli v tom domove dôchodcov, či nie sme to vtedy boli? Áno. Všetky ženy smúca, že sa nevykrúca. Všetky ženy smúca, že sa nevykrúca. Fašangové časy, všetky ľudia jedia, klobásy komore. Fasange, to je veľký svátek. Sú to svátky veselosti, radosti, keď sa všetci ľudia vyskáču a najedza do sítosti. Buďte všetci zdraví, to vám vyšujeme za tie dary, čo ste nám dali. A príďte sa s nami zabaviť do Palchu. Ďakujeme pekne. A ja ďakujem. A za tie dary, čo ste nám dali, pekne ďakujeme. Áno, čo je na stole, čo tečie, alebo je tuhé, je všetko vaše. A ja som tuhá. Ale ty dali. Dobrý deň, moji milí. No ale koľky ste sa
sa tu len na chomítli. Na Balkán či na domovinu, ale sem tam je tá cesta aj zaplacená. Však ste sa všetci stažovali na ten Facebooku, že jaké je blato po dedine. A vy mysne klebetnice? Otážka nám načumíte? Však sem zle za tati nepovedal. Ale dobre, no. Prejdime k samotnému obradu. Tóno, bez... Aha, píme chlapci, píme dneska z míru. Nedaj to nene s vírami, kedy má svoju Vydajú do Gagora dnes a zajtra naposled. Daj na kľúče od pivničky, nech si dáme borovičky dnes a zajtra dnes. Kto sa smrti bojí a celý sa tráse. A vypíme si zase. No a teraz, milí moji, to už bolo tie slivovičky a borovičky. Čul, prednesme naše prosbičky. Aby ľudia sem do pubu rádi chodili a dobre sa tu cítili. Myslíš nás vás? Ostali milé doly a veru aj tu v pube. A keď ste ma mala, ráda mali, poskladajte sa mi dneska na ne. A preto už na nás príne, všetci to rozchodíme. Neboj sa, basička, budeme sa všetci čekať. Nebude nás krčma lázať. Vážení svadobní hostia, ale pardon, vážení pozestali, rozlúčili sme sa dostojne z našu rozku basu. Odpočujte večné, nech dá šenkár a fľaša vína, nech je svíci na cestu.